Najnovšie video z produkcie Kočner Paramount zachytáva ex-ministra financií Počiatka pri debate s vtedajším generálnym prokurátorom Trnkom. Počiatek s Trnkom rozoberajú, ako uhrať kauzu Lemikon, v ktorej táto spoločnosť obrala národnú lotériovú spoločnosť Typos o 13 miliónov eur. Počiatok. Skôr koniec. Vo videu Trnku žiada, aby to uhral tak, aby pred ľuďmi nevyzerali, ako ja to nemôžem vysloviť. Môžeš. Nemôžem. To. Nie. Je to veľkým napísané. Ja viem, aj preto mi to sviniari tuto takto napísali. Povedal mu, no, že... My sme to boli ste naši chlapci. Áno. Ako naši chlapci. Potom rozoberali kauzu emisných kvót, na ktorej mal zase Jan Slota zarobiť 2 miliardy. Citujem zase, ešte aj Fica oholil do P, naše dievčence, už neviem, čo mám povedať, lebo mu nedal z toho polku. To je hrozné inak tento ich slovník. Nemusíme však ale smútiť, lebo Slovensko bude aj tak bohaté. Investičné zlato, ktoré má Slovensko uložené v Bank of England, by sa malo vrátiť na Slovensko. Ide o takmer 32 tón zlata, približne v hodnote 1,3 miliardy eur. Dôvodom je, podľa Roberta Fica, hroziaca finančná kríza, ale aj nestabilita vyplývajúca z Brexitu. No tak keď tam hrozí nestabilita, takže so zlatom okamžite sem do stability, kurva. No a ja mám problém povedať. No nič. Ale nad počiatkom si vzdychol aj Jan Botto v básni Smrť Janošíková. Povedal svoje, no, ha, svita, koniec, mrkne, počiatek, kde, aký? Och, s Bohom ty svet márny, môj svet nad oblaky. Áno, to lebo Fico sa bojí, že finančná nestabilita anglická po Brexite, hej, môže ľahko spôsobiť, že Angličania nám to zlato rozkradnú. Ale keď sa privezie, tak toho môžu rozkradnúť naši ľudia, čo je pre Slovensko výhodnejšie. Mňa by zaujímalo, že o čo tam vlastne ide. Lebo zrejme to niekto by musel priviesť. Ja myslím, že už aj majú firmu, ktorá by to priviesla. Čo za to a koľko späť? Toto bude asi ten hlavný dôvod, prečo po zhruba, ja neviem, 80-90 rokoch, odkedy to zlato je v Londýne, to ešte bolo československé zlato pravdepodobne, a tá tretina je slovenská, že čo za to zlato dostane títo, ktorí nechcú, aby vyzerali, aby ty si to neprečítala, mňa tu zaujalo, že aby to uhral tak, aby pred ľuďmi nevyzerali ako k***i. No prepáčte. Ja ich chcem. Tak ja sa tu snažím. No ja, to je citát. To je, citujem významného ústavného činiteľa. No, nie nejakého bezdomovca, nie nejakého... Ale tak ja zo ženských úst to je tak... Krčmového, no ale tak, no dobre. No. Však ty... Dobre, povedal, ale... ja som rada, že si to povedal, lebo áno, tak to je. Áno, je to vonku. Áno. Ale ja som nedokončil ešte svoj prejav. Áno, pretože... Skutočne oni nevyzerajú, ako už to nebudem opakovať, ale vás ubezpečujem, že sú.